Ahojte, ahojte, ideme naživo. Ja vás vítam dnes v tomto live vysielaní a mám dnes obrovské novinky, skvelého hostia a viete, že liveky nespívame moc často, ale už keď sú, tak naozaj to stojí za to, lebo sa chystá alebo bude niečo špeciálne. Takže ja chcem v prvom rade privítať moju hostku, Danku Tichu. Dani, vítaj. Ahoj, dobrý večer všetkým. K Danke sa dostaneme postupne a musím povedať, že je to naozaj skvelý energetický človek, takže sa máte na čo tešiť. A budeme radi, keď nám dáte vedieť, či nás je dobre vidieť, počuť, aby bolo všetko OK, aby sme vysielali tak, ako chceme, ako sme si to zaželali. Dnešnou témou je učíme deti správne vnímať Vianoce. Táto otázka v súčasnosti rezonuje v spoločnosti, by som povedala, stále častejšie a častejšie vzhľadom na vplyv sociálnych médií. Všetky sociálne siete, Instagram, Facebook naše deti ovplyvňujú a či už pozitívne alebo negatívne, to sa možno na to pozrieme aj spolu s Dankou. A chceme vám podať predovšetkým taký náš svojský subjektívny pohľad na túto tému a poradiť vám, ako možno môžete k týmto tohtoročným Vianociam pristupovať vy, ako môžete vytvoriť takú lepšiu harmóniu, atmosféru doma. A jasné, že v každej domácnosti sa niekto niekedy pohašterí, ale ako nejak z toho vykľúčovať a hlavne ako byť v takom pokoji aj so svojimi deťmi, lebo keď máme veľa povinností, chceme piecť, variť, upratovať, deti sa nám niekedy motajú tam, kde nemajú a možno sme z toho aj nervózni, že nestíhame tak, ako by sme chceli. Okrem toho, chceme vyzvať, aby ste nám neváhali napísať, ak vás bude niečo k tejto téme zaujímať. A takisto by bolo fajn, keby nám odpoviete na otázku, myslím si, že Dani aj teba to bude zaujímať, ako naši diváci vnímajú Vianoce a ktorú časť Vianoc majú najradšej. Ak by som odpovedala za seba, tak ja tie Vianoce vnímam už tak s inými hodnotami. Naozaj si vážim ten čas strávený so svojou rodinou, tú lásku, ktorú si dávame, cítim tú vďačnosť, že môžeme byť opäť všetci za jedným stolom. Aj tak si pospomíname, že ako to bolo, kedy si bol s nami niekoľko rokov dozadu. A časť Vianoc, ja milujem ten deň 24.12. od rána je tá atmosféra úplne iná. Vo vzduchu cítiť, že sa proste niečo deje. A celé to tak vybuchne pri štedrovečernej večeri a potom už naozaj, keď opadne ten stres, že máme všetko nachystené, už si to začíname všetci tak užívať. Ako to máš ty, Dani? Čo pre teba znamenajú Vianoce a ktorú časť Vianoc máš najradšej ty? Vianoce sú skutočne najkrajším dňom v roku pre mňa. Odjak živa, odkedy si to ja pamätám, a teda, že si tých Vianoc už teda pamätám veľmi veľa. Skutočne vždycky boli najkrajšie tie Vianoce. Berem ich ako v globále proste top. Vianoce sú pre mňa topka. Už som ich mala Vianoce ako dcéra, už som Vianoce prežívala ako mamička a teraz ich prežívam ako babička. A všetko, každé toto obdobie malo to svoje čaro. Ako dcera som mame pomáhala, pre nás bolo doma 5 a ja som bola jediné dievča, takže ja som mame pomáhala a u nás tá čistota, hovorím, že sme mali neskutočne čistý, vyvoľňaný byt, nechcem povedať, že sme doslova špendíkom vyškrapkávali všetky špáry, ale vtedy sa ešte klepali koberce v snehu, samozrejme nabytok sa leskol, vyjavoval a nevie čo. Všetko sme vyložili zo skríň, všetko sme naupratovali do skríň, ako všetka česť mojej mame, že ma toto vlastne naučila. A nehovorím, že to praktizujem aj teraz. Ale vlastne tú radosť tých Vianoc ako dieťa, áno, v tom čistom byte, voňalo to potom pečením, várov a tak ďalej. Boli to úžasné Vianoce.
No potom som mala Vianoce ako maminka. Už to bolo o niečom inom. Tam už tá zodpovednosť sa trošku presúvala na mňa. Hej? Čiže deti, manžel, rodina a samozrejme aj to zamestnanie. Ale viem povedať jednu vec, že nikdy som si nebrala dovolenku na upratovanie. Ja som si všetko vždycky zariadila tak, že som upratovala, ja neviem, či cez víkendy, alebo ako, proste keď som mala dovolenku, tak tá dovolenka bola pre moje deti, pre moju rodinu. No a teraz ako babička si to neskutočne užívam, pretože tá radosť v tých očiach detí, tá je neskutočná. Neskutočná. A aj to, ako tie vnúčatá vnímajú mňa, to je obrovským darom. Ja si to uvedomujem, že nielen rodičia, ale aj starí rodičia sú obrovským darom pre tie vnúčatá. My máme tu čest, že nás ako babičku a detka, babi Danku, ja som babi Danka, nás pozývajú už niekoľko rokov k sebe naše deti a sme vlastne s tými vnúčatami ako hostia. A už keď odchádzame po štedrej večeri, respektíve tesne pred polnocou domov, tak vnúčatá o rok príde zase k štedrovečernému stolu. Takže my tam máme celú ročnú pozvánku. Jasné, že sa stretávame aj počas roka niekoľko razy, ale vlastne tak, ako čakám na to pozvanie, a to pozvanie vždycky príde, ale je to proste úžasné. Neskutočne si to vychutnávam. A ako sa cítiš, keď si toto vnúčence povedia? Keď ťa pozvú na Vianoce? Asi tak, že keby teraz bolo dobre vidno, tak vidno, že mám slzy v očiach. Som proste dojatá, som proste nadšená, ale tak neupejpám sa, vieš, akože toto, proste ja to vnímam, ja to beriem. Ja, tak ako mi život nadelil kopu vecí iných, tak tú lásku príjmam, beriem a odovzdávam. Krásne. Vidíte, tu máme emócie v priamom prenose. Ani sme nemysleli, že dostaneme ďaleko, že? Presne tak. Ale s mnou je to tak. Áno. Ja musím povedať, že skvelé sa s tebou spolupracuje. A musím vám o Danke povedať, Danka je veľmi šikovná žena, odvážna. A ty si sa rozhodla odísť vlastne zo zamestnania a ísť si takou svojou cestou. A v súčasnosti si vlastne autorka autentických kníh. Ja mám tie knižky aj doma, veľmi sa na ne teším. Teraz budem čítať počas Vianočných sviatkov. Ja som ti to slúbila, že cez Vianoce k tomu dostanem. A okrem toho robíš ešte aj kurzy pre ženy. A mňa toto všetko tak inšpirovalo. Som ťa mala tak v hľadačiku, že s tou Dankou by bolo niečo dobre vymyslieť. A dali sme sa teda dokopy a naozaj nás spojila táto vianočná téma, pretože sme pripravili asi cieľenie pre deti špeciálny balíček, o ktorom vám dnes povieme. Ale predtým by sme sa, Danka, ešte trochu vyspovedali, čo to máš. Nech sa páči, do toho. Ty si nám vlastne povedala, že ako vnímaš Vianoce, tak s odstupom času, čo to vlastne pre teba všetko znamená. A skúsme to teraz tak preklopiť na tie deti, ktorým sme sa chceli venovať. Či súčasné deti vedia odhaliť pravý zmysel Vianoc? Ako to je podľa teba? Ja súčasným deťom a celkovo deťom fandím. Oni to vedia odhaliť, oni to majú v sebe, ale veľmi veľa záleží na dospelákoch, ako to oni nasmerujú, ukočírujú, pretože tie deti majú veľké množstvo otázok a na tie otázky im treba primerane veku vždycky odpovedať. Čiže deti vedia, že je to o láske. A možno, že je to tak, že nie hodnota darčeku tomu dieťaťu urobí radosť. Možno robí i fantastický mobil som dostal, hej, že má obrovskú radosť. Ale v kútiku duše určite čaká, kedy ho táto mama pritúli, objíme. Áno. A čo myslíš, v čom robíme my chybu? Že to majú tak zahmlené tým materiálnym svetom? Chybu. Ono veľmi ťažko sa priznáva chyba. V podstate chyby ani neexistujú. Je to to, čo nám prišlo do života a ako sme to
spracovali. Takže ja som večný optimista a ja verím, že to, čo dospeláci robia najlepšie, ako vedia a robia to najlepšie, čo vedia. A nesúdim, nehodnotím, nesúdim. Ono to všetko prinesie čas. Aj tie deti, čo sú teraz deti, o pár rokov budú mať svoje deti a ich rodičia sa stanú starými rodičmi. A možno niektorí starí rodičia potom zmúdrejú. Skvelé. To by bolo pekné, no? Veľmi pekné. Dobre, a myslíš, že to vieme napraviť? Je už podľa teba neskoro nejak zastaviť šírenie toho takého materiálneho chcenia získať nejaký nový mobil? Lebo ja keď si pamätám, ja som si nikdy nežila takéto veci, ale skôr som išla po takých tých spoločenských hrách a knižkách, ale keď pracujem s deťmi, tak vidím, že trošku ten chtíč je vo všetkom, čo sa dá napojiť na kábel a dať do zástrčky. Aha, teraz rozmýšľam, že aký sme my asi netypickí. Odpoveď na otázku je, nikdy nie je neskoro. Počas toho, ako si rozprávala, mi prišla na akurát tak jedna myšlienka, že ako tak máte rodičovské združenie o deťoch, tak potom by mohla byť druhá časť, hej, že o rodičoch. A trošku tých rodičov tiež nasmerovať, presmerovať a možno, že treba ísť aj týmto smerom, ale keď hovoríš tie spoločenské hry, skutočne moje vnúčatá dostávajú tie spoločenské hry a my ich spolu hrávame. Jednak to, že hrávame teraz aj hru na schovávačku, sme proste v byte alebo v dome, tam sa akože schovávame, ale tie spoločenské hry, pri ktorých sme všetci, napríklad už aj po tej štedrej večeri, tam nás je 2, 4, 6 minimálne, hej, tak sa tam potom v podstate akože hráme a pritom sa dá tak krásne jednak pozorovať jednotlivé tie povahy, aj naše dospelácké povahy, pravda, že nie len tie detské. A to je ďalší taký prostriedok na to, aby sme si vytvorili to väčšie puto s tými deťmi. Takže to, čo sa dá strčiť do zastrčky, dobre. Majú to už, alebo teda na to sú možno, že iné sviatky v roku, ale na tieto Vianoce sú tie spoločenské hry. Nie, že dáme deťom do ruky, tu máš a hraj sa, ale aby to hrala celá rodina, tak to je za mňa top. Áno, skvelé. Spoja sa, zabavia sa a na to potom spomínajú. Vidíš, ako aj ty s odstupom času. Stále to máš v hlave ako peknú spomienku. A Dani, ešte sa ťa spýtam a mohli by sme sa spýtať našich divákov, že aký darček potešil pod vianočným stromčekom najviac vás? Možno to nemuselo byť minulé Vianoce, mohlo to byť niekoľko rokov dozadu. Ja si pamätám, že som dostala poukážku na zumbu. Ešte zumba, to cvičenie. Wow. Tak ja som bola z toho hotová vtedy. A to si pamätám dnes, to je taký živý zážitok vo mne. A čo bolo u teba, Dani, také, že naozaj ti vyrazilo dých? A chcela som povedať dekel, tak možno to je dekel. No, ja ti poviem takto, že no, a teraz ako to povedať? Mamičky, oteckovia, zavrite teraz detičkám uši. Hej, ale ja som spôsobila obrovské prekvapenie v mojej rodine a to vtedy na štedrý deň. A preto, lebo ja som zásadný lašovač. Lašovala som ako dieťa po tých darčekoch. Ja som všetko vyňúrala. Proste rodičia chodili do roboty. To bola doba, kedy sa aj v sobotu chodilo do roboty. No a vtedy sa do školy nechodilo v sobotu. Ja som mala času, priestoru a ja som objavila. A objavila som tak knižky. Ja si pamätám Lorna Dunova, taká hrubá knižka. Fantastická. Mne sa každý zavďačil knihou. A na každý sviatok som mala odpoveď kniha. Takže na tie Vianoce som dostávala 2-3 knižky. A táto knižka bola hrubá, napínavá, myslím si, že o Morajovke. Nie som si istá. No, ale dosť na to, že ja som si tú knižku prečítala.
Proste ja som bola strčená v skrini, hej, keby náhodou, že prišli rodičia, ja som mala hlavu v skrini, ja som to tam čítala, ja som tú knižku prečítala. Lenže čistá detská duša, hej, bol štedrý deň a rozbalovali sme si darčeky. A sme si rozbalovali darčeky, moji rodičia čakali, čo tá naša Danka povie na tú knižku, hej, takto. No a naša čistá duša pozerala, ako niečak toto poznám, tak som odložila jednu knižku, odložila som druhú knižku a tak. No a rodičia už potom mi podsúvali tú knižku a mama hovorí, ty si tú knižku už prečítala? A v tú chvíľu mi dopadlo, že som asi mala hrať divadlo. Že wow, knižka, super, super, super. A som povedala, áno. No a im v tú chvíľu ako aj odláhlo, hej, lebo si mysleli, čo sa deje, že tá naša dcera nejde čítať, hej. Ale ja som už mala prečítanú, proste knižka predo mnou neušla. Takže toto je to, čo som ja spôsobila mojim rodičom. A také, čo mne vyrazilo dekel, ja si pamätám, v klenotoch som videla nádherný, krásny prstien s červeným očkom, ja milujem červenú farbu, a bol v striebre. Bol osadený v striebre a ja som ho obdivovala ako šperk, ako diamant. Neviem, či som mala 17 rokov alebo koľko. Mne sa neskutočne páčil. Bolo to striebro, ale pre mňa mal obrovskú hodnotu a pre mojich rodičov určite takisto. No a keďže ako mama prišla z roboty a ona vedela, čo chcem, ja som to videla vo výklade, ja som to tam chodila asi mesiac odšulovať, tento prstienok. No a teraz mama prišla domov a ja taká dobrá dcera, začala som vykladať tašky, toto. A teraz som tam videla krabičku. No a ja som proste zvedavá baba. Teraz som videla tú krabičku a mama začala utekala ku mne, čo stihla dopovedať, ja som tú krabičku otvorila, tej čiernej podložke, ten snehobiely strieborný prstienok s tým červeným očkom som tam videla. A mňa oblial pot, pretože som sa práve pripravila o to vianočné prekvapenie a ja som sa tam rozplakala od dojatia. V podstate za to, že sa mi ten môj obrovský sen splnil, lebo som veľmi túžila po tomto. Takže to sú moje Vianoce. Krásne, vidíš? Vždycky je to spojené s nejakou emóciou, naozaj. A aj fajn, keď sú tie emócie pekné. Si to potom takto zapamätáme všetko. Dania, myslíš, že je vhodné motivovať naše deti Ježiškom a zlatým prasiatkom a či treba aj všetky tradície tak striktne dodržiavať? Ja som za dodržiavanie tradícií, za to, aby sme ich odovzdávali z generácie na generáciu našim deťom, našim vnúčatám, ale zásadne nie som za to striktné dodržiavanie, hej. Takže nemusí mi tam nikto večer umierať od hladu a ja neviem tak, pretože ja sama to až tak nedodržujem, ale zase môžem sa vyhovoriť, sa bola kedy hovorilo, že netýka sa to detí, tehotných žien a starých ľudí. Takže ja som v týchto skupinách, takže v podstate sa to asi týka len mužov, ja neviem teda. Ale rozhodne tradície treba aspoň odovzdávať tým deťom, ale rozprávať im aj o tom, čo ktorý symbol znamená. Áno, krásne. Je ich mnoho tých tradícií a tie nás práve inšpirovali k tomu, aby sme vytvorili ten náš spoločný nový produkt. A ešte predtým, kým sa k nemu dostaneme, tak keď som vlastne vypublikovala to, že sa tu spolu stretneme na živom vysielaní, tak sme mali otázku od našej Soničky. A Sonička sa pýtala, že v akom veku podľa nás je už dieťa schopné vnímať tú citovú hodnotu Vianoc, to, že nie je to všetko len o materiálnych darčekoch a že ona to tak vníma, že je občas ťažké deťom vysvetliť, že spoločne strávené chvíle, láska, vzájomná úcta sú viac ako nový telefón. Tak čo myslíš, že ako by sme jej mohli možno poradiť, že kedy by bolo vhodné začať to komunikovať? Stále a primerane veku. Primerane veku to treba tým detičkám tak pomaličky približovať a zase je to o tom vzťahu rodič-dieťa. Takže primerane veku a stále. Áno. Dani, mám na teba ešte takú špeciálnu otázku. Či máš aj svoju pomocníčku, asistentku? Áno. Áno? Aj nám ju ukážeš a predstavíš nám ju?
Áno, určite áno, lebo naše diváci, naše divačky ma určite poznajú ako autorku kníh, aj autorku kurzov a tréningov pre ženy. A moja cesta mi priniesla, môj život mi priniesol do cesty vlastne aj tvorbu pre deti. A mojou úžasnou pomocníčkou je Barborka. Toto je moja Barborka, obidve nás nájdete aj na mojich webových stránkach, ale Barborka sa stala aj hlavnou hrdinkou. A môžeš, Peťka, pokračovať? Tak, nášho produktu vianočného, prostredníctvom ktorého vám chceme tento rok sprostredkovať tie najkrajšie rozprávkové čarovné Vianoce. A my sme spolu s Dankou vytvorili balíček 3 vianočných rozprávok a tam práve táto Barborka bude v hlavnej úlohe, pretože budú to rozprávky, ktoré sú v podobe audio nahrávky a každá rozprávka je doplnená aj jednou špeciálnou umalovankou. V každej tej rozprávke je totižto znázornená jedna fáza Vianoc. Môžem prezradiť, že je tam napríklad vianočné pečenie. Ja rada pečiem. A to, čo Barborka zažije počas tohto vianočného pečenia, je ozaj také, že na konci si tie deti vzdýchnú, že chvála Bohu sa nič nakoniec nestalo. Ale či sa naozaj nestalo, to už necháme na prekvapenie detí. A práve tento balíček sme chceli vytvoriť primárne pre deti, aby sa takou hravou, zábavnou formou naučili, čo to o Vianociach, o vianočných tradíciách. Čiže, milí rodičia, práve vy dostanete do rúk tú možnosť získať pre vaše deti takýto špeciálny balíček. A isté výhody plynú z toho aj pre vás, pretože pokiaľ chcete poupratovať, pokiaľ chcete popiecť, chcete si v kľude vypiť čaj, kávu, tak naozaj stačí deťom potom pustiť našu audiorozprávku, dať im prednoštek pastelky a omalovánku a môžu si spoločne s tou audiorozprávkou vyfarkovať a vy môžete mať vtedy čas seba a porobiť si, čo treba. Je tak, Danka? Je to tak? Barborka, ako to vidíš ty? Je to úžasné. Ja som spolu s deťmi potom v každej rozprávke aj v každej omalovanke, Peťka, je to tak? Áno. V každej omalovanke, v každej rozprávke si hlavná hrdinka a veríme, že sa staneš obľúbená u detí, pretože už máš svoju základnú faniniek a fandov a ideme to vlastne takto šíriť ďalej. Možno sa pýtate, že ako sa k takémuto špeciálnemu balíčku dostanete, tak my vám po vysielaní dáme do komentára link, kde nájdete všetky dôležité informácie. Ale čo vám chceme ešte spomenúť, tak je, že dokopy dostávate vlastne 12 vecí. Sú to 3 správky v textovej podobe, aby ste si ich mohli s deťmi potom napríklad večer čítať. 3 správky tie isté audio podoby nahraté Dankou, 3 omalovanky čisté a 3 predlohy, ako si vlastne deti môžu omalovanku vyfarbiť. Takže myslím si, že sme to nabombovali a okrem toho je ako bonus naša uzavretá facebooková skupina, v ktorej sa stretneme všetci ja, Danka, tam budeme vlastne ako tí administratóri, ako hlavní ťahúni a privítame tam každú maminu, každého otecka spolu s deťmi a budeme vlastne si spolu tieto spoločné kresby zdieľať a počas tých vianočných sviatkov môžete byť v komunikácii, v kontakte aj s ostatnými deťmi. Takže toto je od nás taká špeciálna ponuka a my sme to ešte trošku s Dankou vyšperkovali, lebo vás chceme potešiť a chceme, aby ste darček dostali aj vy od nás. Pokiaľ nám zanecháte komentár s tým, že vo vás rezonovalo, aká myšlienka, čo si z tohto vysielania odnášate, alebo váš vlastný pohľad na Vianoce, ak nám to napíšte do komentára, tak my v nedeľu, túto nedeľu, 3.12., keď je prvá adventná nedeľa, vyberieme jedného z vás, ktorý získa náš špeciálny balíček zdarma. Je tak, Danka?
No to je úžasné, Barborka, čo ty na to hovoríš? Tento náš úžasný balíček zdarma, no áno, Peťka tak povedala, úplne zdarma. Takže v nedeľu niekoho vylosujeme a okrem toho, ak nechcete čakať, ak chcete sa k týmto malovankám a rozprávkam dostať hneď, že nechcete byť netrpezliví, tak potom v komentári si nájdete link, tam sú vlastne všetky detailné informácie a ešte je dôležité vlastne spomenúť, že je to naozaj za symbolickú sumu, ale nebude táto platiť navždy. Práve len do 10.12. budeme tento balíček ponúkať za symbolickú sumu a do Vianoc, do konca Vianoca bude už len zvyšovať. Takže, Barborka, čo povieš? Oplatí sa hneď získať tieto omalovanky a rozprávky? No určite sa to oplatí. Čo ty povieš, Danka? No áno, ja si myslím, že sa to oplatí. A keď ty, Barborka, chceš, aby si sa aj ty dostala s týmito rozprávkami detičkám, tak treba využiť špeciálnu ponuku a rodičia už pred Vianocami získajú čas voľný pre seba, za kedy budú detičky mať úplne za symbolickú cenu túto našu úžasnú ponuku rozprávky s omalovankami a vlastne všetko, ako to povedala Peťka a takisto ako to bude v tom linku v komentároch. Áno. Ak by ste mali akékoľvek otázky, radi zodpovieme aj dodatočne. Všetko treba písať do komentárov. Budeme sa tešiť na vaše vyjadrenia, aké máte Vianoce radi vy, aké máte možno zvyk, tradície, ako Vianoce vnímate a z týchto komentárov v nedeľu niečo vytvoríme. Takže Dani, ja si myslím, že sme túto tému vyčerpali a budeme sa tešiť na tie, ktoré sa k nám pridajú, pretože objavíme tú pravú hodnotu Vianoce spoločne. Áno, Peťka, ďakujem ti krásne za pozvanie. Ďakujeme ti obidve za pozvanie. A ja ďakujem vám, dievčatá, a budeme sa tešiť na Danka aj Barborka na vás v našej facebookovej skupine. Majte sa zatiaľ krásne a pekný večer. Ahojte. Ahojte.